dieťa, na úvod som kamarát. A ideme. Úsmet, to je šanca premenená. Daj plný falzet. Detské krídla červené. Detské krídla červené. We are the world. Toto je úvod. Čaute. We are the... Wow, wow, wow. Vítajte. Stojíš. Dobrý, vy kam cestujete? Do Turecka. Ide ťava Saharou, vyprahnutou Saharou. Oni nevidia v tej ťave nič. To znamená, že ty ich musíš ovládať v zmysle, že ty keď ich ťaháš, oni sa hýbu. Zober ťavu, teraz rýchlo. Přišený. Hej, Potter, si pribral? Koľko máš rokov? 80? Deti. Harry Potter pribral. No už čo to povieme? Well. Nádherné. Skvelé, Peťko. A, Ako to, že vypadáva? plienočka. Pekné to je. Jeme. Pekné to je. Mám to ať pošta. Ja neverím, že vy tam máme ešte inchebu. Musíme viac predať to, aby ste... Nemusí to byť veľké, len to musí byť výrazné, že oh man. Každý má svoje oh man. Tento robí oh man, ty máš svoje oh man, tak... Oh man a... Nepokračujte v ďalších oh manoch, iba jedno oh man je vaše. Je to mega. No, je to vtipné. Míňo to perfektne urobil. Ja to len tak vyplňam trošku. Ale oni to robia. Trošku aj je. Jednu limonádku si prosím. Viete čo, vzduch alebo vzduch? Vzduch? No. Aj, nemám. Nič nedostanete. Šťastné a veselé. Červená hviezda na vrchu. Merry Christmas! Krásne. Vydalo. Míňa, čo sa to robí? Choreografia. Ja už neviem, s kým mám robiť. Neviem. No, ja mám. Pajo ma sklamal. Máme psíka. To je sír. To je normálne akože psíci idú na sír? Ale Nie, to je nízkotučný. blisa, to nie je pes, to je Blisa? genius. Ako sa volá? Blisa. Blisa? Blisa Genius. Ahoj Blisa. Ale odpovedať neodpovie, to ešte neviem. No tak, aha. Počkaj, teraz tu máme Blisu, už nie si zaujímavý. Vôbec nie si zaujímavý. Toto je Blisa. Do terniek sa dá... A nič? Chcete vyskočiť do naučia? Ukáž. Ešte raz. To koleno tam je?
Ešte aj pestuje. Aj pestuje dokonca. Dúfam, že sloboda zvierat bude v pohode, lebo o psa je postarané. Viac ako od teba. Áno, samozrejme. Jeden porodca, druhý porodca. Ahoj. Dali si obidvaja porodcovia ako profilovku žirafku dnes. Špeciálne Kuli je na diete. Žltej. No zelené, len sa to priamo na žltú. Lebo už stromy púčia, tak dočiahne teraz sa nájsť aj z jarných púčikov. Kuli nemá alergiu. Skôr sa páže Puli. Puli. Kuli nemá alergiu. Ale pekný, sympatický. Konečne sa dá akože, ale nevieš sa pozerať do očí. Keď sa pozeráš vpredu, dá sa pozerať iba do jedného oka. No. No pokiaľ sa pozeráš do obidvoch očí naraz, tak si škúlavý. Pekná zostavička. Renaj, bol som u kaderníka. Povedal som, že chcem na teba. Je to ono, je to takzvaný účet za la facka. Ale že poprosím na štúra a toto vzýšlo. Pekné. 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 Aspoň vidím, ako ma ľudia vnímajú. A mám to dlhšie, ale. Trošičku. Inak ale to super. Je tak na podlíka trošku. Počas prenosu sú aj tak najväčšie stresy tu za týmito dvorami, lebo toto je prenosový voz. A tu sa to deje všetko. Ty si všade videl okolo? Veď preto. Nezaspieval. Počúvaj ma, ty ju nevypínaj na dvakrát, lebo nám s tým robíš nerv. Brata! Ja počkám, Peťo. Radšej nerobme to po... toto. Je to dobré, je to zaksaté strašne. Nie, všetkých štyroch zosnímajme. OK. Nedá sa tu točiť. Aha, dal si okuliare dole, aby nebolo vidno, že... Dobre. To bolo jasné, že som kameraman, hej? Slepý kameraman, hluchý. Zvukár. A režisér, nech si robí, čo chce. Ty si nemyslíš, že ty fakt takto môžeš vyzerať v 40-ke? Je to dosť pravdepodobné. Trošku som sa zlakol. A začínam sa o svoje vlasy starať trochu viac. Mal by si sa, ale je to, že mega. Vždy ďakujem Maťovi a Katke. Tak ak náhodou neviete, tak toto je Maťo. Toto je Katka. A ty za toto môžu. Si aj streamal trošku. Áno, ako je? Som chrapkal? Nie, slimite. Zožral všetko, čo tu bolo. Prázdne krabice. A ešte hneď tam si zašíval. Vyzerá ako to zelené prasiatko z Angry Birds inak. Dámy a pani, 80. 90. Lína, už ti ideme nahodiť čisté 90. Už sa neviem dočkať. Vieš, koľký to mali na hlavách? To nič, ale tuto špeciálne na túto vec sa teší. Myslíš tú koziu bariatku? Áno. Vrátime sa v čase. Ježura. Mámo, zvláštní večer, miláčkové. Zažijeme večer rozkoše, rytmu, orgie, tak zavolajte. Ja si myslím, že toto bola čistá provokácia na mňa. To Erko si zviazujeme fakt nemusela. Prepáč, račko. Toto je obľúbená tanečníčka všetkých alergikov. Vítajte opäť v Hydine a... Drúbieži. Jo. Smoskan? Smoskan? Smosku. Ja si pamätám ten seriál. Hej. Plný dom. Poprosím jeden tacos. Ojimogo! Ijomozo! Ijogo! Elopko! Puto! Mexicano! Walk, walk, fashion baby. Ty si v postave. Naši súdca na videu? No, že vraj. Ale či vie piecť? Viem. Čas zapečiť. Aha, družičky. Môžem, poprosím jedno pajsko s mliekom.
Nech sa vám páči. Jej, ďakujem. Viac neostalo. Buď sirot, alebo nie som. Buď si roborod, alebo nie. Alebo Rod Stewart. Vy keby ste boli v nejakej vežičke, tak by vás možno aj niekto zachránil. Zibí, že áno. Niektoré cestovky ešte majú stále týchto delegátov. Hey yo, Captain Jack! Hey yo, Captain Jack! Bring me back to the railroad track! Ako bolo? Super, superské, super. Bola to veľká noc. Toto kolo bolo, mám pocit, že sa z kola na kolo, kde je taká vec, že ten rozdiel medzi jednotlivými účinkujúcimi sa akože v kvalite zmenšuje a je to, každý si my máme fakt takú blbú úlohu, že jednoducho musíme rozdeliť ten 1 až 8 bod a vôbec to nie je jednoduché. Kvôli ty ideš jesť, alebo čo? Jasné, normálne však, ja to mám toho holuba odloženého, ešte žije, hajzel. Pardon, nemôžem. Nie je to pravda, je tam živá morka, ale tu chcú teraz. No, čoko zachrán to. Už ale mu tiekli slinky, keď zbadal border collie, takže neviem. Keď zbadal tú tanečničku, tak mu tieklo aj slinky. Ale dnes to bolo výborné, lebo fakt. Mám zakázané chodiť aj do bojníc, lebo som tam minulý splajzol do plameniakov a odtedy je to dosť. A mu trčali nohy. Úplne dojatý, že som vyhral, mala Vicky vyhrať, krásne to zaspievala. Vicky je úplne šikovná, bola super. Ale aj ty si bol skvelý. Hej, ale oni sú všetci super, proste to je tak dobrá partia, úplne, že som bol dojatý z toho fakt, že som tam mohol stáť a obrovská skúsenosť, všetko. Je to super pocit. To tak teraz sa snažím nehrať, ale tak to je tak naozaj. No beď, pozrite sa na to, Tomáš plače. Je to smutné. Peťo! Nemá ženu. Peťo! Pôjdeme na hamburger. A tieto sú kde? Nemá ženu. Spieva ako spieva. Bez deda. A takto plače. Napíšte mu. Aby si prečítal, že je fajn chlapec. Každopádne, píšte, komentujte, šerujte a odoberajte. A napíšte niečo aj Tomáškovi, lebo on je smutný chlapec. Ježišmária, on to furt spieva. Už si vyžreboval Elvisa. Toto bude mať celý týždeň. Celý týždeň.